zdravotnej dokumentácie. 8.1.2009, to je tá časť. Opýtame sa, máte prečtené? Dobre. Takže, keďže došlo zo strany spolumocnenca poškodenej na návrhu tohto svedka na váš výsluh, takže pani doktorka Miškovičová, máte možnosť sa popýtať. Navrhovali ste. Ja by som sa chcela spýtať, obhajoba namietala, že tú skutočnosť alebo spochybnila, že ako je možné, že v podstate zlomenina bola zistená až takmer mesiac potom, ako poškodená po 12 dňoch od toho, ako mala poškodená dlahu. Či je teda toto bežné v lekárskej praxi? Že na 10 dní sa robí rentgenový snímok a dojde k opátnení praskliny, tak je viditeľné. Na mikrofón vás poprosím. Že robí sa kontrolný snímok za 10 až 14 dní a ak dojde k odvápneniu danej fisuly, praskliny, tak je potom viditeľná na rentgene. Nemusí byť rozoznateľná pri prvom vyšetrení. Kvôli tomu sa dáva kontrolný snímok za 10 až 14 dní. Čiže je to úplne bežné, áno. Môže sa to stať. Aspoň my to tak robíme. Možno to bol snímok, ktorý ukázala z pohotovosti, ktorý nemusel byť tak kvalitný, tak preto sa hneď nesnímkujú druhýkrát, lebo to nemá význam. Nemusí to byť vidieť stejne na tom prvom snímku, tak ak si doniesie pacient z pohotovosti napríklad snímky, tak ho nerentgenujeme, dáme nejakú fixáciu a ak trvajú ťažkosti, tak sa pozrieme kontrolu za tých 10-14 dní. Čiže tú zlomeninu rentgen potvrdil, hej? Ja si nepamätám, neviem, či tam... Ja som čítal prvý nález, nie. Ja nemám viac otázok, tam doktor odpovedal, že je to možné. Dobre. Pán obhajca. Pán doktor, vy ste 8.1., je ten záznam, vyšetrovali tu na poškodenú, ktorá bola deň predtým 7.1. vyšetrená na pohotovosti. Zrejme vám predpokladala ten lístok, alebo teda z tej pohotovosti. Ona bola odoslaná. Máme zistenie. Ja neviem, či bola z pohotovosti poslaná, ale... No, jej bolo povedané, že na druhý deň sa má hlásiť u vás. Váš kolega to teraz vypovedal, takže predpokladám, že hovoril pravdu. Ale či len vás uvediem do pozornosti. Vy ste teda 8.1. ju chirurgicky vyšetrovali. Robil ste 8.1. rentgen pravej ruky? To neviem, to by sa muselo pozrieť, či je robiť rentgen, alebo ten rentgen je z tej pohotovosti. Ale doktor pravil na pohotovosti, ja som nerobil. Nerobil, aspoň vyjadril sa, že... Ale je tam popísaný, tak museli sme my robiť. Nie. Vydržte. Dá sa zistiť, či... Lebo rentgen tam je napísané, že je negatívny, čiže bol. Buď mal z Ale pohotovosti... aký je tam na tom, že negatívny, neviete? No tam nemám to prvé vyšetrenie. Ja to môžem dať opäť na analýzu. Pán doktor, poďte bližšie. Pozrite sa. Pani prokurátorka, pán Či ste 8. januára robili rentgen, pokiaľ áno, aký Tu je výsledok? napísané, že je rentgen. 8.1. 8.1. Ale či ho priniesla z pohotovosti? Dobre, a aký výsledok bol na rentgene? Bola tam konštatovaná zlomenina alebo prasklina? Nie, nebola. Dobre. Tam je negatívne. Tam je negatívne. A potom sme ju pravdepodobne zavolali na kontrolu, neviem, treba pozrieť ďalej. Sú tu aj ďalšie záznamy potom 19.1.2009. Že s rentgenom kontrola to s otáznikom, hej, a asi ju to bolelo, tak sme dali kontrolný snímok, potom RTG kontrola nohy, je ofisu. Takže, aby som to zhrnul, my vieme, že na tej pohotovosti nebol rentgenový snímok robený tej ruky pravej. Na druhý deň ste ho zrejme robili vy, ten, čo ste tam a bol negatívny. Čiže nebola zistená žiadna zlomenina ani prasklina? Nie. Čiže bol negatívny. Prvýkrát sa zistilo až toho 17. či koľko, či 14 po 12 dňoch. Dá sa teda na základe z medicínskeho hľadiska podľa vášho názoru týchto skutočností prvý 8., druhý toho po 12. 19. konštatovať, budem čítať, že u poškodenej
došlo dňa 7.1. padla na cestu, s následkom úrazu utrpela zranenia spočívajúce v zlomenie praskline dolného konca vretennej kosti, pravej hornej končatiny bez posunu kostných úlomkov, pohmiaždenie mäkkých tkanív v oblasti ľavého lakťa bez úrazových zmien. Dá sa to 8. toto konštatovať? Dalo sa toto, čo som čítal? Že to asi nie. No, pýtam sa. Možno, že spadla medzi týmto, ja neviem. No. 8. sa dalo tieto zranenia konštatovať, že sa stali 7. Nedalo, možno, že tam tá prasklina bola. To som potreboval počuť. Ona tam možno, že bola, ale nemusela byť na tej snímke viditeľná. Áno? To som hovoril, že to je niekedy nie vidieť. Pán doktor má slovo. Možno, že tam bola tá prasklina, len ju nemuselo byť na tej snímke vidieť. Záleží od kvality snímku. Preto sa dáva tá rentgenová kontrola, ako som povedal. Ale možno, že tam nebola, keď nebola vidieť a spravila sa neskôr. To ja nemôžem vylúčiť. No, jasne. Dobre. Čiže záver môj, vy mi poviete, či áno alebo nie. Pani doktorka, ešte som sa nepýtal a už viete, že som sa opýtal. Nehnevajte sa, ja vám neskáčem do reči a trošku je aj medzi nami. Keď chcete niečo povedať, treba povedať, či máte námietku alebo nemáte námietku. Ja môžem inak máte potom priestor, pán obhajca, potom tam je priestor na to, aby každý z procesných strán si uplatnil svoje právo na výsluch svedka. Medzi nami je to otázkou prokuratúry toto vychytať, prípravnom konaní. Aj vyšetrovací pokus, aj všetko. Nie obhajoby. To na hlavnom pojednávaní. Dá sa teda konštatovať, že 8. januára, keď vy ste pozeral, že nebolo z tých dostupných podkladov z rentgenového snímku, z toho nálezu, ktorý mala z pohotovosti, že nebolo preukázané tieto zranenia? No teda, vy ste 8. ju vyšetroval. V obžalobe som vám čítal, sa píše, že 7. januára, teda deň pred vašim vyšetrovaním, ona utrpela zranenia, ktoré spočívali v praskline dolného konca vretenej kosti, pravej hornej končatiny bez posunu kostných úlomkov. Vy ste ju na druhý deň vyšetroval, mali ste v dispozícii, predpokladám, ten záznam z pohotovosti, dal ste si spraviť rentgenový snímok, predpokladám, že ste ju aj omákom a tak ďalej, ako sú štandardní, vy to poznáte lepšie. Dalo sa vám konštatovať, že by deň predtým utrpeli tieto zranenia, ktoré sa konštatujú tu? Konštatovať sa nedali, ale predpokladať sa dali, ale asi keď to tam máte napísané, tak už ona vedela za tých 12 dní, že to zlomené bolo, preto to tak tam niekto napísal. Nerozumiem, pán doktor, absolútne. Takže prokurátor to pol roka potom vedel a vy ste to na druhý deň nevedel, že má zlomené. Nie. Námietka, akého pol roka potom a už pán doktor povedal, že sa nemusí na rentgene ukázať prasklina. No dobre, ja neviem, či sa musí. Pán predseda, ja žiadam zapísať, aby mi prokurátorka stále neskákala do reči. Ja jej neskáčem. Hovorím, pani doktorka, som od vás trošku starší, aspoň tie základné zásady slušnosti, keď už nerešpektujete trestný poriadok. To sa na mňa nehnevajte. Už som raz povedal, ak je námietka, treba povedať námietku a v čom tá námietka spočíva, aby som ja mohol také námietky. A hovorím, dôsledne vyšetriť ste to mali vy, nie ja. No, ja sa pýtam znova. Zmente otázku. Ale pretože mu ešte nepoložil, tak akú mám meniť? Veď ešte ja som išiel len položiť otázku, už mi skáče do reči. Tak akú vie, že idem pokladať? Ja som predchádzajúce dala námietku, tak ja neviem, o čom. Ešte raz. Prečo som námietku dala. Ja som povedal jedno, že prokurátor s dlhým časovým odstupom toto napísal do žaloby. Áno, že 7.1. utrpela poškodená zlomeniu a tak ďalej. Ja sa ho pýtam... Nediskutovať. Áno, ja sa ho pýtam, že keď on na druhý deň ako odborník vyšetroval poškodený a toto nezistil, ako je to možné? Vy ste mi na to odpovedali, že asi vedel čo. No a vy ste to nevedel na druhý deň? Že utrpela tú zlomeninu? To nerozumiete. Ja hovorím... Možno som nás zle pochopil. Ten napísal, už vedel, že to pani zlomené mala. A na základe čoho?
No asi keď si preštudoval celú dokumentáciu. Ale veď on mal len váš... No ale tam už je v tom zápise za 12 dní, že tá prasklina tam bola. No dobré, ale tam nie je napísané, že vznikla 7. paví. To máte pravdu. No tak, veď o tom je reč. A túto otázku odpovedal doktor Pamula vo svojej výpovedi. Ja viem, ale... To nie je otázka, ktorú by mal zodpovedať tu prítomný pán svedok. Ale ja sa pýtam na svedka, že pri jeho znalostiach, podkladoch na druhý deň po úraze, či sa mu dalo konštatovať táto zlomenina. Jednoznačne. Keby bola zriadená na rentgenovej snímke, tak ju konštatujem. Keďže nevidel, tak som ju nekonštatoval až za 12 dní na základe... Opýtam sa ešte raz. Keď má chirurg podozrenie, že snímka je nejasná, nekvalitná, že môže byť prax, aká je obvyklá prax? Dá rentgenovať ešte raz to, alebo nechá to tam? Zafixuje sa to na tých 10-14 dní a dá sa kontrolná snímka bez sadry za 10-14 dní. To je prax. Čiže si neoveruje tú snímku hneď? Nie. Pretože nebudem niekoho zbytočne žiariť, keď liečba je tá istá. Keby malo dojsť k posunu nejakému alebo zanedbaniu niečoho, tak samozrejme, že to odsnímkujem dnes znova. Ale keďže liečba bude tá istá, či to má zlomené, alebo nebude mať, pretože evidentný posun tam nie je, že by bolo treba reponovať frakciu, tak radšej ochránim pacientku pred ďalším žiarením, dám jej fixáciu na 10-14 dní a za 10-14 dní si to overím a liečba je tá istá. Ale pacientke som zbytočne neublížil ďalšou dávkou žiarenia, ani som jej neublížil, keď som to neodrengenoval znova. To je pravda, ale ste jej ublížil tým, že ste jej fixoval zbytočne ruku na 12 dní. A obmedzil ju. Prečo som jej fixoval? No keď ju nemala zlomenú. Však nemala zlomenú. No dobré, ale to ste nevedel vtedy. To je hodnotenie. No však hodnotenie práce. Neviem, či sa svedka. Myslím, že sa nerozumiem. No tak keby ste mali vyzlomenú ruku a ja by som vám ju nezafixoval a tá ruka by vás bola. No dobré, ale pán doktor, vy sme ho nevedeli, že ju má zlomenú. Pán Obhajca, ale to nešlo len o to... Svedok vysvetľuje na základe vašich otázok medicínsky postup, ako sa v takýchto prípadoch postupuje. Hodnotenie, či on postupoval správne alebo nie, ja myslím, že ani jeden z nás nie je lekárom na to, aby sme lege artis vedeli zhodnotiť, či ten postup bol správny alebo nebol správny. Takže opýtajte sa na také otázky, na ktoré svedok je schopný odpovedať a nehodnote jeho postupy pracovné. Pán doktor, ja sa ospravedlňujem za tú poznámku, ale bola vyprovokovaná pánom svedkom, lebo hovoril, že bolo to z opatrnosti, že teda keď nezistil, tak z opatrnosti tam nebolo. Z opatrnosti, ale mala bolestivú ruku, tak som ju zafixoval, nie? No, išlo o pravú ruku. Pán doktor, ako ste si vysvetlil, že túto bolesť ona nevdávala hneď po úraze? Lebo v tom zázname no poviem vám, v zázname zo pohotovosti nie je žiaden nález a ani slovo o bolesti pravej ruky. Tam sa hovorí o ľavej. Zlomenú mala pravú ruku. Ako ste si vysvetľovala, že deň predtým bola na pohotovosti? Nepamätám, čo mi povedala. Možno mi povedala, že ju bolí pravá. Ja odrengenujem tú snímku, čo mi pacient povie. No dobré, ale keď mala utrpeť 7. úraz a nestažuje sa na pravú ruku, ale na ľavú, na druhý deň dojde za vami a sťažuje sa na opačnú, tak logicky by som sa opýtal, že teda to ste včera som sa jej to opýtal, ja si to nepamätám. Tomu sa chcem, aby ste sa vyjadrili. Možno, že som sa jej spýtal, neviem, ale ak mi povedala, že ju boli pravá, nebudem jej snímkovať ľavú, ju tá neboli. Ja som odrengenoval asi, ktorú povedala, že ju boli. Dobre, a od príčiny vám hovorila, kde sa jej malo stať? Vôbec nepamätám, že bolo u mňa. Vy ste sa nepýtali, že kde sa jej... Nepamätám si ho. Nepamätáte sa. Ako môžem si pamätať, čo som sa jej pýtal pred rokom, či to videl. No tak na niektoré lektory sa dá pamätať. Na niektoré áno, ale na niečo sa nedá. To máte pravdu. No, keď ste dali tú pravú ruku do dlani, bola obmedzená, predpokladám, v riadnom a obvyklom spôsobe života. Bola obmedzená aj v tom, že nemohla zdvíhať ťažšie predmety tou rukou, myslím, alebo za pomoci tej ruky. Keď mala ruku ste jej fixovali do dlahy, áno? No, tak predpokladám, že tá dlaha je obmedzila riadnym spôsobom. Obmedzila ju takým spôsobom, že touto rukou nemohla dvíhať, alebo s pomocou tejto ruky aj s ľavou rukou dvíhať ťažšie predmety. Podľa čo myslíte, aké ťažké predmety? No, 8-10 kilové predmety. Mohla dvíhať s tou rukou aj ťažšie predmety, 80 kg. Mohla.
obmedzenie v čom teda? Ja som mal zlomenú ruku a nefixoval som to ničím a dvíhal som aj 20 kg predmet. No, tak poznám zbieračov, ktorí zdvihnú 100 kg. No tak. Ja Tak si myslím, že mohla dvíhať, keby chcela mohla. Dobre, ale ja sa pýtam, či je to štandardné, či mohla alebo nemohla. Mohla. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Pani prokurátorka. Áno. Chcela spýtať, vy ste robili tú kontrolnú snímku v určitom časovom odstupe, 8.1. bola u vás na tom vyšetrení, sťažovala sa vám na tú ruku, vy ste ju zafixoval. Môže sa stať taká situácia, že na rentgene, keď sa spraví rentgenová snímka, už ste to aj sám povedal, ale ideme ešte raz vám tú otázku položím, že tú prasklinu, ako bola v tomto prípade, nevidieť na rentgene? Stáva sa to? Ako po tých 10-14 dní? Nie, keď prvýkrát urobíte rentgenovú snímku. Či sa stáva, že teda pacient hovorí o tom, že má bolesti a urobíte rentgen a či sa teda môže stať taká situácia, že tam na tom rentgene to nevidno, tú prasklinu. Nevidno to, nie. A hlavne v zápesti to býva. Ja, to je takáto situácia. A preto ste postupovali tak, ako ste postupovali, že ste teraz zafixovali? Tak štandardne postupujeme aj na chirurgii, aj v Trenčine. Proste, ak pacientu dáva stále bolestivosť, tak mu to zafixujeme. A potom ten kontrolný rentgen je najskôr za 12 dní. 10 dní dáva väčšinu, 10-14 dní. Ako to vychádza pracovný deň? Ešte pani prokurátorka. Ešte v súvislosti otázky by mal na otázku. Nech sa páči. Pán doktor, vy ste spomenuli teraz výraz stála bolestivosť. Čo vy považujete za stálu? Koľko dní, alebo hodín, alebo čo je stála bolestivosť? Ste povedali, že keď pretováva stála bolestivosť, že to dáte tých 10-14 dní. Áno, no ale veď ona ten úraz mala deň predtým večer. A na druhý deň do obeda bola u vás. To je stála bolestivosť? Je to udáva? Či to spáda potom? Lebo pani prokurátorka účelovom položila otázku. Neviem, čo myslíte. Pacientka. No vy ste použil výraz stála bolestivosť. Použil ste to v tom spolku na návod a sugestívnu otázku podľa môjho názoru. No dobré, ale nezniží sa. Však ju to bolelo, tak som jej to zafixoval. Dobre, a vy ste povedali, že pokiaľ pacient, jak dovolíte, pýtam sa, ja neviem, ja sa vám nesmejem a tak ďalej. Ja som to vysvetlil, ale pán Majta nenamietal vašu otázku, či je sugestívna, kapciozná. Nechal to tak, svedok odpovedal a už to nekomentujte. Vy ste použil na otázku pani prokurátorky, že pokiaľ teda ide o stálu, sa pacient sťažuje na stálu bolestivosť, som si to povedal. Takže opakujete tie rentgenové snímky, že či tam náhodou nie je zlomenina alebo tak. Ja som sa opýtal vás, že čo je, aký časový úsek vy považujete za stálu bolestivosť. Áno, ja teda si myslím, že to bude niekoľko dní. Považujem od jednej kontroly po druhú. Čiže aj za 2-3 hodiny. Áno. Aj to je stále bolesť. No dobre, a keď si narazí poškodený ruku, koľko ho to bolí a nemajú zlomenú? Niekoho to bolí 3 dní, niekoho 2 týždne. Aj toho pošlete na rentgen? Aj toho pošlú na rentgen. Takže s každým nárazom pošlete na rentgen? Áno. Keď to bolí. Dobre. Ja sa nesmiem z vášho povolania, ani vy sa nemáte smieť. Ja sa nesmiem z vášho povolania, len viem, pozrite sa, nie som lekár, ale viem, že keď sa chodím lekárovi, že keď sa budem sťažovať, že na každú bolesť ma rozhodne žiaden lekár nepošle na rentgen, keď už sa bavím. Pokiaľ máme úraz, bereme, nie? Bavíme sa o úrazu. Ten úraz bol keby to bolo po týždni, alebo po tej, to je niečo iné. Ale ona večer mala úraz a na druhý deň bola u vás ráno. A keď sa aj len udrem, tak do druhého dňa ma to boli tá najobyčejnejšia odrenina. Takže to nie stála bolestivosť. A ako som jej nemal dávať rentgen, lebo čo myslím? Ale ja neviem, že ste... No, stačí, vážený, stačí. Škoda debatu. Nie, teraz ja mám otázky. Vy už ste mali, pani doktorka, priestor na otázky. Pán svedok, ja mám jednu konkrétnu otázku, možno z toho vyplynie ešte nejaká podotázka. A súvisí to práve s tým, čo sa tu stále omýla do kolečka ako mlínček na kávu. Ide o tú otázku toho rentgenu. Na samom počiatku príde za vami pacient, v danom prípade prišla pacientka, ja som vám tak naliadnutú vašu lekárskú správu, z pochopiteľných dôvodov, ja plne chápem, že vy si nemôžete spomínať na každý jeden konkrétny prípad, zvlášť keď tam je odstup času viac ako 1 rok. V danom prípade ste konštatovali, že bol vykonaný
rentgen ruky. Možno ho doniesť. Možno, ja neviem, bol urobený. Vieme z toho záznamu, vieme, že bol urobený. Ja nerozoberám, kto ho spravil, či ho spravili na pohotovosti, či si ho dali robiť vy. Záznam je tam taký, že rentgen je negatívny. To 8.1.2009. Mňa zaujíma táto otázka z hľadiska medicínskeho, z hľadiska medicínskeho. Viete mi povedať, skúste nám povedať z praxe, vaše vedomosti, či už z praxe, zo školy, štúdia literatúry a tak ďalej. Ako taká zlomenina takéhoto charakteru, ako sa môže vyvíjať? Skúste nám to popísať. Aké fyziologické zmeny môžu sprevádzať? Ja sa udriem, bolí ma ruka. Jeden deň ma bolí, hovorím si, udrel som si, mám si narazenú, nejdem lekáru, dám si ostanovú masť. Hej? Prídem na druhý deň. Bolí ma ruka, stále ho popíšem, tak ako napríklad v danom prípade. Váš postup by bol taký, ktorý ste už asi spomínali. Vy ste urobili rentgen. Pokiaľ je to úrazový pôvod. Áno, samozrejme. A teraz ma zaujíma, z medicínskeho hľadiska, povedzte mi, taká zlomenina. Každá zlomenina sa objaví hneď na prvom rentgene, či už hneď ako sa urobí rentgen bezprostredne po úraze, alebo s odstupom napríklad, poviem, niekoľkých hodín alebo desiatok hodín. Sú rôzne typy zlomenín, je len prasklina, fisura, je nekompletná zlomenina, superiostálna, s posunom, bez posunu, záleží potom na toho, aká sa... Príďme k takým zlomeninám. Ak ide o prasklinu, to je to, čo som vysvetľoval. Takže príďme k tým... Kompletná zlomenina, tá sa prejaví väčšinou hneď. A teraz sa vráťme, čiže vieme teda, že je viacero typov zlomenín. Vráťme sa k tomu typu zlomenín, o ktorej sa tu dnes bavíme. Je takáto zlomenina identifikovateľná hneď pri prvom rentgene, potom ako udáva zdravotné problémy pacient, alebo až neskôr? Môže byť aj hneď, ale nemusí byť hneď. Od čoho to závisí? Tak záleží to od kvality snímky, záleží to od kvality lekára, ako to posúdi, záleží to, ako je orientovaná tá fisura, ak je v pozdĺžnej osti kosti, tak sa veľmi ťažko diagnostikuje, až keď sa odvápni, keď je priečný, je to lepšie vidieť. Keď je kompletná, je to vidieť väčšinou hneď, keď je superiostálna, je len náznak oblúčika, takého periostálneho oblúčika, že tam niečo môže byť. Opýtam sa to odvápnenie kosti. Iné je to u detí, iné je to u starého človeka. Dobre, to odvápnenie kosti, ktoré ste spomínali, dnes ste to spomínali asi druhýkrát, má nejaký zásadný význam pri odhalení od toho, či ide o zlomeninu alebo nie? Podľa toho, ako myslíte, ja som myslel odvápnenie v mieste tej fisúry, že tam dojde. Áno, na toto narážam. Ako nie, že či má pacientka osteoporózu. Nie. Stále narážam na to miesto, o ktorom sa bavíme. To znamená, miesto, kde došlo k nejakému úrazu, pôsobeniu nejakých síl, ktoré spôsobili nejaké zranenie úrazové. Má to odvápnenie kosti nejaký zásadný význam pre odhalenie, že či tam taká zlomenina, prasklina je? Že na prvej snímke môže byť podozrenie, nemusí, ale na základe klinického ďalšieho vývoja sa dá spraviť kontrolná snímka a potom tá fisúra je potvrdená. Pri takýchto prasklinách, viete nám povedať z praxe asi za aký čas môže dôjsť v mieste, kde došlo k tej praskline, k odvápneniu, ako rýchlo ten proces? Štandardne to dávame robiť tých 10-14 dní, väčšinou tých 10 dní. Tých 10 dní, čiže to je aj tá doba, počas ktorej môže dôjsť tomu odvápneniu v tom danom mieste? Na základe praxe my toto dávame za tých 10 dní, ale či tam dôjde skôr tomu odvápneniu, to sa musíte nejakého znalca spýtať, alebo ortopeda. To neviem presne za koľko, to je či za 5, za 6, za 10, ale my štandardne dávame kontrolné snímky robiť za tých 10, 12, 14 dní. Viete nám povedať, ako dlho bola tá dlhá nasadená, alebo teda sádra po zistení praskliny? Nepamätáte si? Dobre, ja nemám ďalšie otázky. Ja bych mal ešte v súvislosti na vaše. Pán doktor, vedeli by ste toho po tých 12 dňoch, keď ste robili ten kontrolný snímok, zistiť, že tá prasklina, ktorú ste objektívne zistili až na tom druhom kontrolnom, vznikla, dajme tomu, pred 7 dňami, pred 10 dňami, pred 4 dňami?
Čiže nezistíte to, že či to vzniklo 7., 10., 12. Myslím, možno vývoja, stupňa odvápnenia. Niekto skúsenejší možno, že by to vedel. Čiže keď sa zistí po 12 dňoch, tak sa nedá povedať, že vznikla pred 12, 10 alebo koľkými dňami. Čiastočne sa to dá. Je tam určitá kondenzácia okolo tej fisúry, ale presný deň, kedy sa to dalo, sa to nezhodlo. Ďakujem. Ako predpoklad, približne, že je to staršie, alebo čerstvé predpoklad sa dá, ale presne sa to nedá stanoviť. Spadlo pred 3 dňami. Že to sa plus minus nejaký. Aj týždeň povedal 5 dní. Všetko, pán Vajca. Sú ešte nejaké doplňujúce otázky? Je to otázka v súvislosti s tým, že obhajoba uvádzala, že poškodená na pohotovosti neudávala bolesť pravej ruky. Tak sa pýtam pána doktora, môže sa stať, že pacient v dôsledku stresu a hlavne pri dopravnej nehode bolesť hneď neregistruje, respektíve ju registruje o deň, o dva? Sú na pohotovosti, donesú tie snímky a prídu na to, ide na chirurgiu a povie, mňa to už neboli, mňa boli niečo iné. Ďakujem, nemám viac otázok. Pán obžalovaný, máte otázky na svedka? Nie? Svedočne si uplatňujete, pán doktor? Prosím? Svedočné, náhradu cestovného, ušlé mzdy a tak ďalej. To, čo som tu hodinu navyše povedal. Dobre, pán doktor,